Tá indícia, dávajte pozor, je... Pretekanie. Je to o tom, že niekde uniká kvapalina, kde by nemala? Tak toto myslíme. Môže to byť pohár trpezlivosti. Alebo kalichy horkosti. Kalichy horkosti. Ivan Štajný, host. 40 hore, vek? 40 veľmi hore. Takže 50 hore. 50 veľmi hore. 40 plus 50... Je to nesmierne charizmatický hlas? Áno, áno. Má výrazné fúzy? Má. Tak potom... Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.